Rozmýšľal si niekedy, ako je možné, že telo dokáže v posilke postupne dvíhať viac váhy z tréningu na tréning? To všetko nie je len o rastúcich svaloch. Väčšina progresu, a to hlavne v prvých mesiacoch, prichádza zo zlepšenia funkcie nervového systému a efektivity pohybu. Vysvetlím ti všetky dôvody. Prvým je neuromuskulárna adaptácia, čo znamená, že tvoje telo sa učí zapínať viac svalových vlákien a lepšie ich koordinovať. Dochádza k efektívnejšiemu náboru motorických jednotiek a vo výsledku rovnaký sval generuje vyššiu silu. Ďalším dôvodom je lepšia technika a koordinácia. Každým opakovaním sa pohyb automatizuje. Menšie úniky energie, menej zbytočného napätia a zlepšuje sa pohybová ekonomika. Teda využívaš rovnakú energiu efektívnejšie. Až na 3. mieste je rast svalovej hmoty, čiže hypertrofia. Po niekoľkých týždňoch začnú rásť aj svalové vlákna. Toto však prichádza pomalšie než nervové adaptácie, ktoré dominujú na začiatku. Ešte by som spomenul dôležitý psychologický faktor. S každým úspešným tréningom rastie sebavedomie a tolerancia k diskomfortu. Nervový systém ťa menej brzdí, mozog prestane vnímať vysokú záťaž ako nejakú hrozbu. Telo teda nezískava silu len rastom svalov, ale hlavne tým, že sa naučí lepšie ich ovládať.